Takže nachádzame sa na Masarykovom okruhu v Brne, kde vlastne Volkswagen Castrol Cup je súčasťou majstrovstiev sveta Superstar Series. Nachádzame sa medzi prvým a druhým pretekom. V prvom preteku som skončil na 7. mieste, čož ma vlastne do druhého preteku posúva, pretože prvých 8 jazdcov sa otáča, takže vlastne v 8. štartuje ako prvý. Takže mne z tej 7. pozície sa ušla teraz druhá pozícia, takže moje očakávania sú dosť vysoké, ale keďže štartové pole je veľmi vyrovnané a tí jazdci sú veľmi agresívni všetci, takže uvidíme, ako dopadne vlastne druhý závod. Veľmi sa na to teším a dúfam, že všetci mi budú držať peste. Takže po úžasnom štarte, kde som štartoval z krásneho druhého miesta, som prvé 4 kola vlastne krúžil ako prvý. Môj super, ktorý bol za mnou, tak využíval push to pass systém na zvýšenie výkonu. Ja som si to šanoval, takže tým pádom ma predbehol, ale videl som, že tí ostatní jazdci, ktorí boli vlastne ešte za ním, tak boli dosť ďaleko odo mňa, tak som vlastne ja nevyužíval push to pass.
tým pádom som si udržiaval nejaký odstup od toho prvého. Na jednom úseku spravil chybu, ja som sa ho snažil podbehnúť, no a mali sme tam taký incident, že sme sa trošku ťukli, on to dostal na zadné ľavé koleso a ja som to vlastne chytil na volant a zostal mi krivo volant, tým pádom som klesol v štartovom poli až teda neviem ani na ktorú pozíciu a vôbec sa nedalo s tým autom šoferovať, takže prvé 4 kola boli super, keby sme sa nestretli spolu, tak myslím si, že by to bolo určite pódiové miesto.